Milí diváci u videjka o tom, ako rozchodiť hrušku. Rozchodiť znamená rozplodiť. Táto je iba ako ukážka, ona pravdepodobne aj tak asi pôjde preč, ale videl som nejaké možnosti, keď vám hruška nechce rodiť, ako to urobiť, aby rodila. Prvá možnosť je, že tieto vetvičky vyviažete do roviny. Obmedzíte vlastne živiny, aby sa hnala za rastom, aby začala premýšľať nad rodením. Druhý spôsob je taký, že vidíte, tu sú hustejšie tie listíky a potom sú jemnejšie od seba. Takže 4, čo sú ďalej od seba, plus minus, 1, 2, 3, 4 a vystrihnete von. Aj najlepšie asi na vonkajšie a za nejakým štvrtým plus minus odstrihnúť. A po prípade tretí spôsob je, že zastrihnete to, keď máte, dajme tomu, že huštinu, viac vetví po kope, napríklad tu by som povedal, takže je veľa pri sebe, tak za tými listami hneď vlastne odstrihnem a nechám iba na plody. Keď vystrhnem za týmito tiež, tak vlastne ona stratí potenciál rásť, chuť a začne riešiť kvetné pupenie na jeseň. Keď už som tu, dajme tomu, kebyže tá hruška možno pôjde preč, ale kebyže mala ostať, tak už rovno aj tiež tu pozriem. Tak, toto tiež a zahneď vystrihnem a nechám si prosto na jarný rez, keby som teda pokračovala hruška, tak až na jednom reze šmyknem, nech sa rozvetví. Ešte pred mesiacom sa dalo, že aj vlastne keď sú dlhé výhony, aj pred mesiacom sa dalo, že keď boli dlhé výhony, zakratiť, kde ste chceli rozvetviť a ešte do jesene by sa pripravil na ďalší rok. Proste teraz môžete vlastne dávať to, čo ide dohora, môžete vyhodzovať vonka. A to je dohora, tak si rovnaj vyhodím. Že do všetkého zavadza, nemusí tam už byť. Toto je nová, to si necháme na tých pár listov. Takéto, čo idú do koruny, do stredu, čo sa krížia, môžete po celý rok vyhadzovať. To sa netreba báť toho. Ich dosť, tak vystriam priamo od týchto. A môžem preriediť kľudne. A keď vidíte takéto vymátky, čo idú tu na zo spodu, tiež preč. Ak sa vám videjka zo záhrad páčia, môžete odoberať kanál, poprípade dať zvonček, nech viete o ďalšom novom videu. Inak môžete ma podporiť formou lajku, komentár, zdieľanie videa. Majte krásne dni a čaute.